Práve táto povodňová ochrana je zverená práve podniku, ktorý má všetky naše toky na starosti. Druhá, poslednú vec ešte mi dovolte povedať. Ukázalo sa, a sám ste samozrejme to potvrdili, pán poslanec, otázka vstupu dobrovoľníkov. Keď môžem povedať za to, čo som kompetentný, čomu sa teda aj samozrejme venujem. Máme rozsiahly projekt, ktorý budeme zanedlho predstavovať, ktorý sa aj potvrdil dnes. Dobrovoľné hasičské zbory v každej obci a mieste sú schopní výrazne pomôcť svojim aj susedným obciam. V Komárne sme videli naozaj oduševnelé 48-hodinové nasadenie dobrovoľného hasičského zboru z Hurbanova, ktoré vlastne nebolo postihnuté, ale naozaj tam odrobili jeden celý úsek, mali na starosti a zvládli ho naozaj skvele s veľmi silným nasadením. A toto je vec, ktorej sa musíme omnoho intenzívnejšie venovať, pretože máme šancu dať vlastne do pohotovosti 35 000 vyškolených, vycvičených dobrovoľných hasičov z jednotlivých obcí a miest, ktorých dokážeme napríklad v prípade takejto povodne, keby sme boli v horšom stave, zvolať na miesta reakcie Štúrovo alebo Komárno a Bratislava niekoľko tisícok, čo je samozrejme omnoho rýchla reakcia aj pri čistení, aj pri odstraňovaní škôd, ktoré po povodni natiekli, dajme to do niektorých domov. Takže toto je vec, napríklad, ktorú ministerstvo vnútra bude zanedlho ako celý projekt, ktorý sa už vlastne pripravil predstavovať. A verím, že práve aj toto bude odmenou dlhoročnej snahe práve týchto dobrovoľných hasičov mnohých miest a obcí, ktoré aj v tejto povodni veľmi intenzívne pomáhali. Ja len dodávam, že